S Bohom mravčeniu v rukách a slabým nohám. 8 kolagénových snekov, ktoré si zamiluješ. Rozlúč sa s mravčením v rukách a trasúcimi sa nohami. Tu je 8 snekov bohatých na kolagén, ktoré budeš chcieť zaradiť do svojho dňa. Ak ti ruky často trpnú, nohy sa cítia neisté, alebo sa kĺby už nehýbu tak ako kedysi, je veľká šanca, že tvojmu telu chýba niečo dôležité. A nie, nejde o žiadnu drahú tabletku ani luxusnú liečbu. Všetko sa v skutočnosti odvíja od toho, čo ješ. Väčšina ľudí si pri slove kolagén predstaví len krémy alebo kozmetiku, ale po 60-ke má kolagén oveľa väčší význam. Je to lepidlo, ktoré drží kĺby stabilné, pomáha nervom správne fungovať a umožňuje ti pohyb bez toho, aby ťa brzdila neustála bolesť. V dnešnom videu sa podelím o 8 chutných snackov plných kolagénu, ktoré môžu zmierniť mravčenie v rukách, vrátiť silu do nôh a pomôcť ti cítiť sa opäť viac sám sebou. Sú jednoduché na prípravu, výborné na chuť a podložené výskumom, ktorý podporuje kĺby, nervy aj energiu pri starnutí. 1. Tmavé čokoládové klastre na polnoc. Začnime niečím, čo znie až príliš dobre na to, aby to bola pravda. Čokoláda. Ale nie hociaká. Hovorím o pravej, kvalitnej tmavej čokoláde. O takej, ktorá je plná silných rastlinných látok, ktoré pomáhajú telu liečiť sa zvnútra. Dr. William Li, svetovo uznávaný výskumník, ktorý 10 ročia skúma, ako môže jedlo opravovať telo, hovorí, že tmavá čokoláda s obsahom kaká, aspoň 80%, je jednou z jeho top volieb na podporu kolagénu a prirodzených regeneračných systémov tela. Čím je taká výnimočná? Tmavá čokoláda je nabitá flavonolmi a proantokyanidinmi. Veľké slová, viem, ale ich účinok je jednoduchý. Pomáhajú telu vytvárať nové kmeňové bunky, znižujú zápal a dokonca chránia DNA pred poškodením. Výsledkom je zdravšia pokožka, silnejšie kĺby a vyššia šanca zostať pohyblivý a samostatný aj s pribúdajúcimi rokmi. Háčik je v tom, že nie každá čokoláda sa počíta. Sladké tyčinky plné cukru telu nijako nepomôžu. Potrebuješ čo najtmavšiu čokoládu, ideálne so 70 až 85% kaká alebo viac, s minimum cukru. Ak nájdeš čokoládu označenú ako single origin, ešte lepšie, býva čistejšia a bohatšia na prospešné látky, po ktorých telo túži. Keď máš správny druh, premeniť ho na kolagénový snack je úplne jednoduché. Jemne roztop približne 1 uncu tmavej čokolády, primiešaj hrst pražených mandlí a pridaj 1 čajovú lyžičku sušených goj bobuľ. Malé lyžičky zmesi kvapni na tanier alebo do malých formičiek a nechaj stuhnúť v chlade. Výsledkom je žúvavé, bohaté sústo, ktoré nerobí len radosť chuťovým pohárikom. Čokoláda dodá antioxidanty na boj proti poškodeniu. Mandle prinesú aminokyseliny, ktoré pomáhajú telu vytvárať kolagén. A goji bobule pridajú jemnú sladkosť a dávku vitamínu C, aby telo dokázalo všetky tieto živiny správne využiť. Pôsobí to ako maškrta, ale v skutočnosti to potichu pracuje v pozadí, zmierňuje bolesť, chráni kĺby a pomáha ti cítiť sa opäť viac sám sebou. Presne taký snack stojí za to dopriať si každý jeden deň. 2. Želatinové ovocné kúsky. Väčšina z nás vníma želatínu len ako trasúce sa dezerty, no zaslúži si o mnoho viac uznania. Táto jednoduchá surovina dokáže robiť zázraky pre kĺby, pokožku aj nervy, najmä s pribúdajúcim vekom. Je to preto, že želatína je v podstate kolagén, už rozložený do formy, ktorú telo dokáže ľahko vstrebať a hneď využiť. Je plná kľúčových aminokyselín, ako glycín, prolín a hydroxyprolín, presne tých stavebných látok, ktoré telo potrebuje na tvorbu nového kolagénu a opravu tkanív. A veda je v tomto jasná. V jednej štúdii mali ľudia, ktorí užívali želatínu pred cvičením, o 37% menej bolesti kĺbov v priebehu času. To nie je malá zmena. Je to rozdiel, ktorý robí státie, chôdzu a bežný pohyb oveľa jednoduchším. A najlepšie na tom je, aké ľahké je premeniť želatínu na chutný liečivý snack. Začni jedným pohárom nesladeného džúsu. Skvelou voľbou je čerešňový alebo granátový, pretože majú vysoký obsah antioxidantov. Jemne ho zohrej na sporáku, ale nenechaj ho zovrieť. Vmiešaj 2 polievkové lyžice čistej práškovej želatíny a miešaj, kým sa úplne nerozpustí. Potom, ak chceš,
pridaj pár nasekaných orechov pre zdravé tuky a trochu čerstvého bobuľového ovocia pre extra vitamín C, ktorý pomáha telu čo najlepšie využiť kolagén. Zmes nalej do malých formičiek alebo do plytkej nádoby a nechaj ju stuhnúť v chladničke, kým nebude pevná. Výsledkom je jemná, ľahko žuvateľná pochuťka, ktorá sa ľahko prehltá, no vo vnútri tela pracuje naplno. Podporuje kĺby, zmierňuje stuhnutosť a dodáva tkanivám presne to, čo potrebujú, aby zostali pružné a silné. Pre každého po 60-ke, kto zápasí s bolavými kolenami, citlivými bedrami alebo tou pomalou, dotieravou slabosťou, ktorá sa s vekom nenápadne objavuje, môže byť tento jednoduchý želatinový snack skutočnou zmenou hry. A možno to najlepšie na tom je, že si ho pripravil sám. S dôrazom, zámerom a benefitmi, ktoré cítiš každý deň. 3. Kúsky z kuracieho kostného vývaru. Kostný vývar môže znieť ako obyčajná polievka, ale v skutočnosti ide o jeden z najsilnejších prírodných prostriedkov, aké môžeš telu dopriať, najmä ak máš po 60-ke a trápi ťa stuhnutosť kĺbov, mravčenie v rukách alebo nohy, ktoré už nie sú také isté ako kedysi. Tento teplý, upokojujúci vývar je nabitý kolagénom a aminokyselinami ako glicín a prolín, ktoré zohrávajú obrovskú úlohu pri obnove spojivového tkaniva, oprave chrupaviek a dokonca aj pri hojení nervov. Keď kuracie kosti pomaly varíš celé hodiny, kolagén sa rozloží do formy, ktorú telo dokáže ľahko vstrebať. A nejde len o komfortné jedlo. Je to presne ten druh výživy, ktorý tvoje telo potrebuje, aby sa dokázalo znovu postaviť na nohy. Dobrá správa je, že na jeho zaradenie do dennej rutiny nepotrebuješ nič zložité. Stačí si odložiť zvyšné kuracie kosti z pečeného kuraťa alebo aj z krídel. Hoď ich do veľkého hrnca s vodou, pridaj trochu octu a nasekanú zeleninu ako cibulu, zeler a mrkvu. Nechaj to variť pomaly na miernom ohni približne 8 hodín. Keď je vývar hotový, sceď ho a nalej do pohárov. Ako bude chladnúť, zmení sa na jemný gél. To je tvoj domáci kolagénový posilňovač. Naberi trochu, jemne zohrej a pridaj trochu citrónovej šťavy a čerstvej petržlenovej vňate pre lepšiu chuť a viac živín. Už aj pol pohára denne môže pomôcť, aby sa kĺby cítili hladšie. Zmiernilo sa vrzgavé praskanie a bežné pohyby boli jednoduchšie. A ak si bojoval so slabými nohami alebo pýchaním a mravčením v rukách, tento vývar dá telu podporu, ktorú potrebuje na opravu tkaní zodpovedných za pohyb a citlivosť. Je jemný, výživný a pochádza priamo z tvojej vlastnej kuchyne. A čo je ešte dôležitejšie, je to každodenný prejav starostlivosti o seba. Jedna malá miska za druhou, aby si sa cítil pohyblivejší, pohodlnejší a viac sám sebou. 4. Melónové kúsky s mätou. Keď ide o tvorbu kolagénu, väčšina ľudí si neuvedomuje, aký dôležitý je vitamín C. Bez dostatočného množstva ho telo jednoducho nedokáže vytvárať. Práve preto môže zaradenie niečoho tak jednoduchého, ako je cukrový melón, do každodennej rutiny urobiť skutočný rozdiel. Najmä po 60-ke, keď sa objavujú stuhnuté kĺby alebo neisté nohy. Cukrový melón nie je len osviežujúce letné ovocie. Je plný vitamínu C a už jeden pohár ti dodá takmer 2/3 toho, čo telo potrebuje za jeden deň. Tá jedna miska melóna pomáha naštartovať proces tvorby kolagénu, čo môže zmierniť ten nepríjemný stiahnutý pocit v kolenách, bedrách alebo dokonca v prstoch. A to najlepšie, tento snack je jednoduchý, rýchly a príjemný. Začni sladkým, šťavnatým cukrovým melónom a nakrajaj ho na malé kúsky, ľahké na žuvanie, aj keď máš citlivé zuby alebo ďasná. Pridaj trochu čerstvej limetkovej šťavy pre lepšiu chuť a dávku antioxidantov. Vhoď pár lístkov mäty pre osviežujúci, chladivý efekt a posyp nasekanými pistáciami. Tieto malé orechy prinášajú zdravé tuky, bielkoviny a vlákninu, ktoré pomáhajú upokojiť zápal a udržiavať kĺby v plynulom pohybe. Výsledkom je svieža, farebná miska, ktorá hydratuje, podporuje imunitný systém a dáva telu iskru potrebnú na tvorbu väčšieho množstva kolagénu. To znamená menej stuhnutosti, lepšiu pružnosť a viac pohodlia pri pohybe. A pre každého, kto má pocit, že stratil trochu ľahkosti v kroku, môže byť jednoduchý tanier cukrového melóna s mätou
a limetkou sladkým prvým krokom k tomu, aby sa znovu cítil ľahší, silnejší a plný energie. Niekedy sú to práve tie najmenšie zmeny, ktoré prinášajú najväčšie výsledky. 5. Paradajkový caprese snack. Niekedy sú tie najsilnejšie potraviny práve tie, ktoré prehliadame. Vezmime si paradajku. Leží v takmer každej kuchyni, no len málo kto si uvedomuje, aká je v skutočnosti priaznivá pre kolagén. Paradajky sú bohaté na vitamín C a silný antioxidant nazývaný lykopén. Vitamín C pomáha telu vytvárať nový kolagén, zatiaľ čo lykopén chráni ten kolagén, ktorý už máš. Výsledok? Silnejšie kĺby, pevnejšia pokožka a menej zápalu v priebehu času. Tu je niečo zaujímavé. Keď sa paradajky uvaria alebo len jemne zohrejú, telo dokáže vstrebávať ešte viac lykopénu. Preto sa čerstvý paradajkový snack v kombinácii so zdravými tukmi mení na malú kolagénovú elektráreň. Jedným z najjednoduchších a najpríjemnejších spôsobov, ako to dosiahnuť, je caprese štýlový šalát. Je ľahký, osviežujúci a skvelý pre kĺby aj nervy, najmä ak si všimol stuhnutosť alebo mravčenie v rukách či nohách. Stačí nakrájať zrelú, šťavnatú paradajku a vrstviť ju s čerstvou mozzarellou. Alebo, ak uprednostňuješ bezmliečnú variantu, použij kocky avokáda. Pokvapkaj trochou extra panenského olivového oleja, ktorý pomáha telu lepšie vstrebávať antioxidanty, a pridaj pár lístkov čerstvej bazálky pre chuť aj podporu trávenia. Nechaj to pár minút odstáť, aby sa chute spojili. Vznikne snack, ktorý pôsobí ako z príjemnej kaviarne, no v tvojom tele robí skutočnú opravárenskú prácu. Hydratuje, dodáva protizápalové látky a dáva tkanivám presne to, čo potrebujú na postupnú obnovu. Ak z neho urobíš pravidelný zvyk, môžeš si všimnúť menej bolesti kĺbov, lepšiu pružnosť pokožky a celkový pocit podpory zvnútra smerom von. Malý prejav starostlivosti, jeden chutný tanier za druhým, ti môže pomôcť zostať v pohybe s väčším pohodlím a ľahkosťou. 6. Guavová jogurtová miska plná sily. Guava možno nie je prvé ovocie, ktoré ti napadne pri podpore kolagénu, ale mala by byť, najmä ak máš po 60-ke a trápi ťa slabosť v nohách, mravčenie v rukách alebo stuhnuté kĺby. Guava patrí medzi najbohatšie zdroje vitamínu C, aké existujú. Už 100 gramov ti dodá viac ako 200 mg vitamínu C, čo je niekoľkonásobne viac než pomaranč. A to je veľká vec, pretože vitamín C nie je len užitočný, je nevyhnutný. Bez neho tvoje telo jednoducho nedokáže vytvárať kolagén. Ak ho nepríjmaš dostatok, môžeš si všimnúť tupé bolesti v kolenách, menšiu silu v nohách alebo mravčenie v prstoch. To všetko môžu byť signály, že tvoje telo si pýta viac podpory. A práve tu prichádza nárad guava. Keď ju spojíš s potravinami bohatými na bielkoviny, ako je grécky jogurt. Dávaš telu zároveň živiny potrebné na tvorbu kolagénu, aj palivo na obnovu a návrat sily. Príprava guavovej jogurtovej misky je jednoduchá, no účinok je výrazný. Stačí nakrájať čerstvú, zrelú guavu a vmiešať ju do čistého gréckeho jogurtu. Pridaj trochu medu pre prirodzenú sladkosť, vytlač trochu limetky pre ďalšiu dávku vitamínu C a navrch nasyp nasekané mandle alebo vlašské orechy. Tieto orechy dodajú minerály a zdravé tuky, ktoré ešte viac podporujú hojenie. Výsledkom je osviežujúca, ľahko stráviteľná miska plná antioxidantov, aminokyselín a živín priaznivých pre kolagén. Bojuje proti zápalu, opravuje tkanivá a udržiava telo pružné. A to najlepšie, skvelo chutí a je jemná k tráveniu. Každá lyžica je ako malý balíček starostlivosti, nielen na teraz, ale aj do budúcnosti. Liečenie nemusí byť zložité. Stačí v tom byť dôsledný a môžeš začať s niečím takým jednoduchým, ako je guava a jogurt. 7. Kiwi chrumkavý snack. Už len 2 alebo 3 kiwi denne môžu zaplaviť tvoje telo vitamínom C, čo je nevyhnutná živina, ktorú telo musí mať na tvorbu kolagénu. Kolagén je to, čo udržiava pokožku pevnú, kĺby silné a nervy zdravé. To znamená, že pravidelná konzumácia kiwi môže pomôcť zmierniť mravčenie v rukách a bojovať proti slabosti, ktorú môžeš s vekom cítiť v nohách. Tento snack nemôže byť jednoduchší. Stačí nakrájať čerstvé kiwi a posypať ho pár kúskami opečených mandlí alebo vlašských orechov. Orechy dodajú príjemné chrumknutie
a zdravé tuky, ktoré telo využíva na opravu a udržiavanie tkanív. Pre trochu výraznejšiu chuť môžeš pridať štipku, čili vločiek alebo trochu morskej soli. Nie len, že to skvelo chutí, ale môže to aj podporiť krvný obeh a zdravie nervov. To, čo robí tento snack výnimočným, je fakt, že nerobí len jednu vec. Okrem podpory tvorby kolagénu pomáha aj tráveniu, posilňuje imunitný systém a umožňuje nervom fungovať plynulejšie. Tieto benefity sú obzvlášť dôležité s pribúdajúcim vekom, keď telo potrebuje každú extra podporu, aby zostalo silné a v pohode. Urobiť si z kiwi chrumkavého snacku každodenný zvyk je jednoduchý a chutný spôsob, ako nedovoliť týmto nepríjemným príznakom, aby ťa spomaľovali a pomôcť si užívať život s väčšou energiou a ľahkosťou. 8. Ananásovo-orechové kúsky. Ananás má niečo jedinečné, čo ho odlišuje. Enzym nazývaný bromelain. Neboj sa toho názvu. V praxi robí jednu dôležitú vec. Bojuje proti zápalu hlboko v tele. A keďže zápal je jedným z hlavných dôvodov, prečo kĺby a nervy s vekom tuhnú alebo bolia, bromelain je veľkým pomocníkom. Keď k tomu pridáš prirodzený vitamín C z ananásu, dostaneš silnú kombináciu, ktorá pomáha telu opravovať sa rýchlejšie a účinnejšie. Spolu tieto živiny podporujú kĺby aj nervy, uľahčujú pohyb a zmierňujú nepríjemnú stuhnutosť. A to najlepšie, tento snack je rovnako jednoduchý, ako je chutný. Stačí nakrájať čerstvý ananás na kúsky a zmiešať ho s chrumkavými makadamiovými orechmi alebo kešu. Orechy dodajú zdravé tuky a bielkoviny, presne to, čo telo používa na obnovu tkanív a udržanie stabilnej energie. Chceš to posunúť ešte o úroveň vyššie? Posyp to trochou škorice a pridaj čerstvú mätu. Škorica môže pomôcť vyrovnať hladinu cukru v krvi a upokojiť zápal, zatiaľ čo mäta podporí trávenie. Ak si tieto ananásovo-orechové kúsky dopraješ pravidelne, môžeš si všimnúť menej stuhnutosti, viac energie a celkovo silnejší, zdravší pocit. Celkovo je to snack, ktorý nie je len o chuti. Podporuje tvoje telo skutočnými a dlhodobými spôsobmi. Malý, sladký krok k lepšiemu pohybu, lepšiemu pocitu a kvalitnejšiemu životu po 60-ke. A tak to je. 8 silných snackov, ktoré môžu pomôcť tvojmu telu prirodzene obnovovať kolagén, tmavé čokoládové klastre, želatinové ovocné kúsky, kúsky z kostného vývaru, melónové kocky s mätou, paradajkové kaprese vrstvy, guavové jogurtové misky, kiwi chrumkavé kúsky a ananásovo-orechové kúsky. Každý z nich je nabitý živinami, ktoré tvoje telo skutočne potrebuje, najmä ak máš po 60-ke a chceš sa cítiť silnejší, pohybovať sa ľahšie a konečne sa rozlúčiť s tým nepríjemným mravčením a slabosťou. Už len pridanie jedného z týchto snackov do dennej rutiny môže dať telu impuls, ktorý potrebuje na to, aby sa začalo opravovať a znovu prosperovať. Ak sa chceš aj naďalej učiť jednoduché, prirodzené spôsoby, ako sa každý deň cítiť lepšie, nenechaj si ujsť ďalšie video tu na kanáli. A ak ti toto video pomohlo, klikni na tlačidlo páči sa mi to. Naozaj nám to pomáha. Nezabudni sa prihlásiť na odber a zapnúť upozornenia, aby ti neunikli ďalšie tipy. A budem rád, ak sa ozveš aj ty. Napíš komentár nižšie a daj vedieť, čo si o tom myslíš.